Teším sa. Čo chceš robiť? Neviem. Zabijeme ťa. Niekto trvá aj hodiny? Teraz mi vyfajčiš kok. To bolo divné. Ideme kamarátovi na kávu? Áno, 2,000 years later. to je veľké. Poď. Vítajte v OPM. Čau, Vilko. Odkud mne znáš? Lacko mi o tebe vypravil. Máš tu kávu? Dávam si expreso. Čo to je? Tie stoličky sú na krivom. Charite to majú lepšie. Není to dorobenie Kde máš kávu? doli. Môžeme tam ísť? Nie. Není to dorobenie. Uvariť vám bude potreba. To bude hnus? Toto je najlepší melón. Toto sú najlepšie nudle. Ukážem vám vaše izby. Mám problém. I Moje nohy nevlacu? Ďakujem, Vilko. Nemáš zač. Kto je medveď? není tu teraz. Kto je Robert? Ja. Zrádim ich?